Krátko po 5 ráno miestneho času sa bojové informačné centrum na palube amerického torpédoborca zmenilo z pokojnej služby na napätý operačný úzol v priebehu niekoľkých sekúnd. Na obrazovkách sa objavili 3 hladinové kontakty. Rýchle, približujúce sa, azimut OH-87. Najprv vyzerali ako ostré odrazy na radare, ktoré pretínali severný okraj plavebného koridoru v Hormuzskom prielive. Bez signálu AIS, bez rádiového ohlásenia, bez akéhokoľvek náznaku zaváhania. Len 3 malé, rýchle trupy, ktoré sa vynárali zo sivomodrého úsvitu a zrýchľovali. Za nimi sa už rozširovali biele stopy. V CIC nikto nezvyšoval hlas. Nebolo treba. Rýchlosť prvého kontaktu bola približne 63 km za hodinu. Druhý sa pohyboval okolo 57 km za hodinu. Tretí už tlačil na približne 67 km za hodinu. To stačilo, aby všetci spozorneli. Rýchle útočné člny pri takýchto rýchlostiach nemusia hneď útočiť. Môžu vyvíjať tlak, predstierať manéver, križovať kurz, nútiť veľkú loď meniť trasu a v tak úzkom priestore, akým je Hormuzský prieliv, sa aj nebezpečne blízke priblíženie môže zmeniť na medzinárodný incident. Torpedoborec presne vedel, kde sa nachádza. Vedel, aký koridor drží, aj to, koľko priestoru si môže dovoliť stratiť. Hore na mostíku sa dôstojník služby posunul bližšie k predným oknám, keď sa línia horizontu začala v prvom svetle rána zostrovať. Loď bola súčasťou širšieho presunu amerického námorníctva cez prieliv. Kryla formáciu pred sebou a udržiavala priechod čistý. More bolo dovtedy pokojné, obchodná doprava stabilná, systémy pracovali normálne a situácia bola pod kontrolou. Potom kontakty zmenili vektor. Nešlo o paralelné sledovanie ani o vzdialené pozorovanie. Jeden čln sa približoval z ľavoboku, druhý z pravoboku, tretí prichádzal spredu, mierne mimo priamej osy. Toto už nevyzeralo náhodne. Najbližší bod priblíženia klesal pod 7 km a stále sa zmenšoval. Kapitán vošiel na mostík bez dramatického gesta. Pozrel sa na opakovací displej a položil jedinú otázku, na ktorej v tej chvíli záležalo. Máme spojenie? Odpoveď bola záporná. Na prvé volanie neprišla žiadna reakcia. Kapitán iba prikývol. Zavolajte ich znova. Radista vysielal na frekvenciách určených na komunikáciu medzi mostíkmi. Hlas bol rovný a jasný. Neznáme rýchle plavidlá, toto je vojnová loď amerického námorníctva vykonávajúca zákonný tranzit. Približujete sa nebezpečnou rýchlosťou. Okamžite zmente kurz. Nič. Žiadna odpoveď, žiadne potvrdenie, žiadna úprava kurzu. Len stále dlhšie stopy za člnmi. Dole v CIC žiarili konzoly pred sústredenými tvárami operátorov. Týmy pre hladinový boj zaznamenávali každú zmenu azimutu. Elektronický boj začal zachytávať emisie. Infračervené kamery sa otočili do sektora hrozby a uzamkli obraz. Kontakty boli ešte príliš ďaleko na čistú vizuálnu identifikáciu, no tepelné stopy motorov boli jasné a stabilné. Tieto člny sa do plavebného koridoru nedostali omylom. Išli tvrdo a zámerne. Prvé vizuálne potvrdenie prišlo z pravoboku. Viacero malých plavidiel, nízky profil, rýchla silueta, približne 16 kilometrov. Kapitán sledoval geometriu. 3 člny, 3 uhly, pred loďou zužujúci sa priestor, južne civilná doprava a kdesi za ranným oparom na severe iránske pobrežie. Tento vzorec poznal. Nebol to útok. Zatiaľ nie. Najprv tlak. Prinútiť americkú loď odkloniť sa. Spomaliť tranzit. Vytvoriť trene. Vytvoriť zábery. Vytvoriť titulky. Torpedoborec im to nedal. Udržujte kurz a rýchlosť. Ten rozkaz mal váhu. V týchto vodách sa zbytočný pohyb dá prečítať ako panika alebo slabosť. Loď držala smer. Krátko na to vedúci kontakt znovu zrýchlil. Teraz sa pohyboval približne 70 km za hodinu, tak rýchlo, že sa mu predok začal zdvíhať a udierať do vln v rytme chopivého mora. Ďalší čln sa mierne zarezával z pravoboku a vytváral líniu, ktorá mohla v priebehu niekoľkých minút obmedziť manévrovací priestor torpédoborca. Najbližší bod priblíženia bol už okolo 5 kilometrov. Na krídle mostíka konečne vytiahla diaľková optika detaily zo svetla rána. Úzke trupy, ozbrojený profil, vojenské sfarbenie. Nebolo pochýb. Iránske rýchle útočné plavidlá. Hlásenie prešlo loďou stručným profesionálnym jazykom. Mostík CIC, kontakty hodnotené ako iránske, 3 rýchle útočné člny, koordinované priblíženie. Kapitán navonok nereagoval. Zaznamenať. Loď sa potichu presúvala z prítomnosti do postoja. Nie do boja. Ešte nie, ale do jasného obranného postoja. Prednádelová väža sa pomaly otočila o niekoľko stupňov mimo osy. Nie natoľko, aby išlo o hrozbu, ale dosť na to, aby si to druhá strana všimla.
Posádky blízkej obrany hlásili pripravenosť. Klamné ciele boli skontrolované. Systémy elektronického boja prehlbili záznam. Každý impuls, každý šum, každé bliknutie z iránskych člnov sa ukladalo. Už to nebola len navigácia. Boli to dôkazy. More sa vonku opticky zmenšovalo. O pár minút neskôr urobil kontakt na ľavoboku prvý skutočne agresívny manéver. Zatočil cez predpokladanú trasu torpédoborca. Nie tak blízko, aby hrozila okamžitá kolízia, ale dosť blízko na to, aby si mostík musel prepočítať vzdialenosti, rýchlosti a reakčný čas. Kontakt z pravoboku tlak zrkadlil. Držal sa širšie a nechával americkú loď medzi nimi. Tretí čln zostával vpredu, držal tempo a čakal. Stavali okolo nej box. Radista volal znova, tentoraz ostrejšie. Iránske vojenské plavidlá približujúce sa k americkej vojnovej lodi konáte nebezpečne. Okamžite zmente kurz. Vaše kroky sú zaznamenávané. Stále nič. Žiadna odpoveď, žiadna zmena, len úmysel. Z letovej paluby prišlo hlásenie na mostík. Vrtuľníkový oddiel pripravený. To bola ďalšia priečka na eskalačnom rebríku. Oči zhora, tlak zhora a právny záznam z ďalšieho uhla. Spustite ho, povedal kapitán. O chvíľu sa cez zadnú časť lode prevalilo ťažké dunenie listov rotora. Palubné týmy sa pohybovali rýchlo, nízko a disciplinovane, každý pohyb bol nacvičený. Torpédoborec medzi tým stále rezal vodu prielivu. Sivý trup, rovná stopa, žiadna odchýlka. V CIC sa jeden z operátorov naklonil k obrazovke. Nové kontakty. Miestnosť stuhla. Azimut 012. Dva ďalšie hladinové odrazy. Vzdialenosť približne 33 km. Vysoká rýchlosť. Kurs na juh. Na okamih nikto nepovedal nič. Potom sa taktický obraz naraz preusporiadal. Nikdy nešlo len o 3 člny. To bol iba úvodný ťah. A teraz, keď sa vrtuľník rozbiehal na palube a 5 iránskych plavidiel začínalo formovať priestor pred nimi, torpédoborec už nečelil iba obťažovaniu. Pozeral sa na pascu. O niekoľko minút neskôr bol taktický obraz tvrdší a jasnejší. 5 iránskych hladinových kontaktov lemovalo severnú hranu plavebného koridoru. 3 už boli dosť blízko na to, aby ovplyvňovali rozhodovanie torpédoborca. 2 ďalšie smerovali vysokou rýchlosťou na juh, zatiaľ mimo vizuálneho dosahu, ale už nie ako teória. Na obrazovke v CIC bola geometria zreteľná. Toto nebolo náhodné tieňovanie, bola to koordinovaná kompresia. Na letovej palube sa vrtuľník zdvihol. Rotorový prúd roztrhal vzduch nad oceľou, keď sa MH6OR Seahawk odlepil od zadnej paluby, mierne sklonil nos, vyrovnal sa a vyrazil na sever smerom ku kontaktom. Na papieri bola jeho úloha jednoduchá. Identifikovať postoj protivníka, rozšíriť vnímanie lode a dať jasne najavo, že torpédoborec nie je slepý. V praxi to bola nebezpečná práca. Americká loď pod ním držala kurz. Už len to si vyžadovalo disciplínu. Hormuzský prieliv neodpúšťa nepresné manévrovanie. Južnými pruhmi už prechádzali tankery. Obchodná doprava vytvárala pevné vzorce pohybu. Iránske člny vedeli, že využívajú geografiu rovnako, ako bojovník s nožom využíva steny. Nie na okamžitý útok, ale na zužovanie možností. Aktualizácia najbližšieho priblíženia. Vedúci kontakt približne 3,9 km. Pravobočný bočný kontakt držal asi 4,6 km. Predný kontakt mierne spomaloval. Pravdepodobne čakal na ostatných. Kapitán počúval bez slova. Zažil dosť incidentov v úzkých vodách na to, aby rozoznal rozdiel medzi šumom a choreografiou. Toto bola choreografia. Prvý obraz z vrtuľníka prišiel o niekoľko sekúnd. Najprv zrnitý, potom ostrejší. Úzke rýchle útočné člny, nízke profily, vojenské trupy a stopy na vode, ktoré sa prekrývali do hrubého oblúka. Jeden čln viditeľne viedol, tlačil dopredu a priťahoval pozornosť. Ďalší zostával vyosený na pravoboku a nikdy sa úplne nezaviazal k priamému manévru. Tretí pokračoval vpredu ako brána. 2 nové kontakty boli ďalej, ale išli po línii, ktorá mohla z trojbodového tlaku vytvoriť úplnú sieť. Zhora je to jasné, hlásil operátor senzorov vrtuľníka. Ten význam na palube dopadol tvrdo. Z výšky bol vzorec čitateľnejší než z hladiny. Iránske plavidlá sa nerútili dopredu ako chaotický roj. Pracovali s rozostupmi. Jedno tlačilo spredu, jedno hrozilo rezom z pravoboku, jedno viselo na ľavoboku dosť ďaleko na to, aby nútilo opatrnosť. Dvojica vzadu sa približovala ako druhá vrstva pripravená využiť akýkoľvek americký obrad. Torpédoborec odpovedal jediným spôsobom, ktorý mal zmysel. Pokračovať vo varovaniach, zaznamenávať všetky emisie, udržať rýchlosť. Rádio medzi mostíkmi znovu zapraskalo. Iránske vojenské plavidlá. Toto je vojnová loď amerického námorníctva v zákonnom tranzite. Vaše manévre sú nebezpečné. Okamžite zmente kurz. Ticho.
Žiadne potvrdenie, žiadna korekcia kurzu, žiadna snaha predstierať, že ide o nedorozumenie. Krátko potom sa vedúci iránsky čln odhodlal k prvému skutočnému tlakovému kroku. Vysunul sa cez predpokladanú trasu torpédoborca. Nie tak blízko, aby spustil kolízne poplachy, ale dosť blízko na to, aby každý dôstojník na mostíku musel znovu skontrolovať čas, rýchlosť a priestor. Pravobočný bočný čln zrýchlil s ním. Teraz bol torpédoborec rámovaný z oboch strán. Seahawk klesol nižšie, približne 60 metrov nad hladinu. Prichádzal rýchlo, ale kontrolovane. Mierne mimo línie vedúceho člna. Posádka už videla ľudí na palube. Prilby, tmavé uniformy, pohyb okolo lafetovaných zbraní. Žiadna zbraň nebola viditeľne namierená, ale o to v tej chvíli nešlo. Samotná prítomnosť bola odkazom. Vrtuľník vysielal na otvorených frekvenciách. Iránske vojenské plavidlo. Toto je vrtuľník amerického námorníctva. Konáte nebezpečne v blízkosti americkej vojnovej lode. Zmeňte kurz. Varovanie sa zopakovalo. Opäť bez odpovede. Jedna vec sa však zmenila. Vedúci iránsky čln nepatrne odklonil predok smerom von, len natoľko, aby na kamere nevyzeral úplne bezhlavo a potom sa znova zasunul späť. Nebol to ústup, bola to hra pre záznam. V CIC to zachytil nadriadený elektronického boja. Hladinový vyhľadávací radar z kontaktu 2. Nízky výkon, prerušované impulzy. Merajú nás. Sledovacie správanie. Áno, nie riadenie palby. Na tom rozdiele záležalo. Vyhľadávací radar znamená meranie polohy, smeru, rýchlosti a zámeru. Nie je to výstrel, ale je to ďalší krok preč od nevinného pohybu. Potom sa 4. a 5. kontakt začali stáčať zo severu. Taktický displej sa ešte viac zúžil. Seahawk zhora zachytil celý obraz. 5 člnov v posunutej zostave, nikdy natlačených na sebe, vždy s priestorom na manéver. Bolo to dosť profesionálne na to, aby to bolo nebezpečné. Odpoveď torpédoborca zostávala chladná. Predné delo ostávalo mierne vyosené, viditeľné, ale zdržanlivé. Blízka obrana bola pripravená, no mlčala. Klamné ciele boli nastavené. Protiopatrenia pripravené. Ďalšia americká vojnová loď vzadu v tranzite začala upravovať svoju pozíciu. Najprv nenápadne, len aby pridala hĺbku na americkej strane šachovnice. Iránske člny možno skúšali zovrieť jednu loď, lenže nezovierali jednu loď o samote. Potom posádka vrtuľníka zbadala niečo horšie než samotné člny. Severne od roja, bližšie k iránskemu pobrežiu, sa po svetlom páse pevniny za vodou pohybovali prachové stopy. Dlhé vozidlá s odstupmi zastavovali a znovu sa rozbiehali. Operátor senzorov priblížil obraz. Obdĺžnikové tvary, zvýšené rámy, mostík, vrtuľník, možné mobilné odpaľovacie zariadenia na pobreží. Opakujem, možné mobilné raketové odpaľovacie zariadenia sa presúvajú do pozícií. Prvý raz v to ráno sa zmenila kategória hrozby. Už to nebol len incident s hladinovým obťažovaním. Rýchle člny vpredu, pobrežné systémy v pozadí, úzky koridor uprostred. Torpédoborec pokračoval v pohybe, ale každý muž v CIC pochopil to isté. Box okolo lode nebol celou hrozbou, mohol byť krytím pre niečo väčšie. Krátko na to Hormuzský prieliv prestal vyzerať ako priestor obťažovania a začal vyzerať ako palebná úloha. V CIC sa hrozbová tabuľa torpédoborca menila v reálnom čase. 5 iránskych rýchlych útočných plavidiel zostávalo rozložených na severnej strane koridoru a ďalej stláčalo manévrovací priestor lode. Vrtuľníkový obraz však pridal do rovnice ťažší prvok. Niekoľko mobilných odpaľovacích zariadení sa pohybovalo po iránskom pobreží, zastavovalo v posunutých intervaloch a otáčalo sa smerom k vode. To menilo všetko. Hladinový tlak sa dá riadiť. Pobrežné rakety menia tlak na odpočítavanie. Hlásenie prišlo dvakrát, aby nezostal priestor na pochybnosti. Možné odpaľovacie vozidlá potvrdené. Kapitán pozrel na taktický displej a potom na okná mostíka, za ktorými voda pred loďou stále vyzerala klamlivo pokojne. Odovzdajte to skupine. Správa okamžite odišla vyššie v reťazci velenia. Torpédoborec už nebol len loďou kryjúcou tranzit. Stal sa prednou hranou vznikajúcej viacdoménovej hrozby. Kdesi vzadu a južne začala zvyšná americká zostava reagovať ticho, profesionálne, bez dramatických výkrikov cez otvorené frekvencie. Ďalší americký torpédoborec upravil stanovisko. Vzdušný prieskum pritvrdil. Ďalšie senzory sa obrátili k pobrežiu. Viditeľný tvar pasce zostával na vode. Jej neviditeľný tvar sa teraz šíril aj do vnútrozemia. Vedúci iránsky čln potom urobil najodvážnejší pohyb dovtedy. Prudko preťal predpokladanú trasu torpédoborca pod vnútorným uhlom. Dosť blízko na to, aby mostík musel znovu prepočítať manéver. Nie kolízne blízko, nie tak bezhlavo, aby to okamžite vyvolalo obrannú reakciu, ale presne dosť na skúšku nervov americkej lode. Najbližší bod približne
priblíženia bol približne 2,6 kilometra. Na mostíku nikto necukol. Torpédoborec neprenechal koridor. Udržujte kurz, udržujte rýchlosť. Tento rozkaz mal teraz ešte väčšiu váhu. Každá sekunda, počas ktorej loď zostávala stabilná, brala iránskym člnom obraz, ktorý chceli získať. Americká vojnová loď mimo línie v jednej z najsledovanejších námorných úžin sveta. Nad nimi Seahawk rozšíril okruh. Posádka videla celú šachovnicu čoraz jasnejšie. Jeden iránsky čln sa posunul príliš ďaleko dopredu a vystavil box senzorom torpédoborca. Ďalší zostával na pravoboku a snažil sa udržať box. Dva zadné kontakty sa stále približovali, ale ich načasovanie sa začalo jemne rozchádzať. Nie výrazne, no dosť na to, aby to naznačilo napätie v zostave. Elektronický tím americkej lode neprehliadol nič. Každý radarový impuls, každý komunikačný záblesk, každá drobná zmena rozostupu bola zachytená, označená a uložená. Potom zaznel prvý výstražný tón. Ostrý, krátky, jasný. V CIC sa otočili hlavy. Radarová aktivita z pobrežia. Nasledoval ďalší tón, tentoraz dlhší. Nebolo to varovanie pred odpálenou raketou. Ešte nie. No už to nebol ani šum v pozadí. Emisie boli silnejšie, sústredenejšie. Niečo na pevnine začínalo osvetľovať sektory vody viac než len bežným sledovaním. Hodnotíme správanie ako možné poskytovanie podpory pre zameranie, povedal dôstojník elektronického boja. Bola to najopatrnejšia formulácia toho, čo všetci cítili. Kapitán počul tón cez reproduktor na mostíku a položil otázku bez zbytočných slov. Uzamykajú nás? Potvrdený zámok negatívny, ale približujú sa k tomu. Približujú sa. To bolo slovo, ktoré stiahlo vzduch v miestnosti. Vrtuľník dostal rozkaz rozšíriť okruh ešte viac. Ak sa pobrežné batérie prebúdzali, nízko krúžiaci vrtuľník mohol byť lákavejším prvým cieľom než torpédoborec navrhnutý na to, aby absorboval zásah a odpovedal. Seahawk vybočil a stúpal, zostal v hre, ale odmietol sa stať najjednoduchšou figúrkou na zasiahnutie. Iránske člny vycítili zmenu tlaku a pritvrdili. Predné plavidlo sa znova zarezalo dovnútra, tentoraz ostrejšie. Predok sa zdvíhal a biela stopa sa lámala cez tmavšiu vodu. Na pravoboku torpédoborca bočný čln zrýchlil, aby držal tempo a pokúsil sa americkú loď pritlačiť medzi pohyb a obraz. Odkaz bol jednoduchý. Zareagujte zle a obraz bude patriť Teheránu. Lenže torpédoborec nereagoval zle. Predné dielo zostalo mierne mimo osy, stále nešlo o priamu hrozbu, no nebolo možné ho ignorovať. Blízke obranné systémy boli pripravené. Odpaľovače klamných cieľov aktívne. Optika z mostíka uzamknutá. CIC teraz súčasne sledovalo dve hrozby. Hladinovú geometriu a aktiváciu systémov na pobreží. Potom na šachovnicu vstúpila ďalšia americká vrstva. Taktické lietadlo presmerované zo zadnej časti zostavy sa prihlásilo nad priestorom. Nie tak nízko, aby provokovalo. Nie tak blízko, aby pôsobilo filmovo. Jednoducho bolo prítomné. Rýchle, ozbrojené, sledujúce. Iránske člny to nemohli ignorovať. Vedúce plavidlo sa nepatrne odklonilo od línie, potom sa opravilo. Drobný pohyb, veľký význam. Prvýkrát od objavenia kontaktov sa tlak nepohyboval len jedným smerom. Pobrežné emisie znova krátko zosilneli a potom zmizli. Puls, nie výstrel. Dosť na to, aby každý skúsený človek v CIC vedel, že hranica medzi zastrašovaním a bojovým zapojením sa nebezpečne stenčuje. Torpédoborec sa ocitol presne uprostred situácie, ktorú moderné námorníctvo neznáša najviac. Príliš veľa zámeru, príliš málo jasnosti, príliš veľa zbraní v malom priestore a príliš málo času. Rýchle člny vpredu, možné raketové odpaľovače na pobreží, civilná doprava na juhu, americké sily približujúce sa zozadu a jeden nesprávny výklad z ktorejkoľvek strany mohol z manévru urobiť zásah. Vedúci iránsky čln sa ešte raz otočil dovnútra, ostrejšie než predtým. Jeho predok mieril cez predný sektor torpédoborca v línii, ktorá už nevyzerala ako divadlo. Vyzerala ako záväzok. Kapitán ho sledoval o zlomok dlhšie, než bolo komukoľvek príjemné. Potom prehovoril. Nie nahlas, nie dramaticky, ale tak jasne, aby mostík aj CIC počuli ten istý rozkaz naraz. Vykonať narušenie. Žiadne vysvetlenie neprišlo. Nebolo potrebné. Niekde medzi 5 člnmi, aktívnym pobrežím a zúženou vodou pred nimi sa americké námorníctvo rozhodlo, že ďalší ťah už nebude patriť Iránu. Rovnováha sa zmenila nie výstrelom, nie odpálením rakety, ale kontrolou. Rozkaz prešiel torpédoborcom v krátkych nacvičených formuláciách. Vykonať narušenie. Bez emócií, bez zbytočného pohybu. V CIC to znamenalo jediné. Prestať reagovať na tvar pasce a začať ju rozoberať. Prvý úder bol neviditeľný.
Tým elektronického boja vyslal presne riadenú odpoveď naprieč spektrom. Nie tak širokú, aby vyzerala ako panika. Nie tak riskantnú, aby zasiahla civilnú dopravu. Len dosť presnú na to, aby trafila miesto, kde koordinované obťažovanie žije. Rádiá, meranie vzdialenosti, načasovanie, istota. Na obraze z vrtuľníka bola zmena okamžitá. Vedúci iránsky čln, ktorý dovtedy tlačil spredu, sa nepatrne zachvel mimo línie. Jeho stopa stratila symetriu. O chvíľu sa pravobočný bočný čln posunul širšie, než mal dôvod. Nebolo to veľa, ale pre vycvičené oči dosť. Zostava už nedýchala ako jeden celok. V CIC sa emisie rozkvitli a rozsypali. Začínajú si prekážať. Zaznelo. To bola prvá trhlina. Torpédoborec ju okamžite využil. 2 stupne doprava. Bol to drobný zásah do kormidla, zvonku takmer neviditeľný, no načasovaný presne do medzery, ktorá sa otvorila medzi vedúcim člnom a pravobočným bočným kontaktom. Zmenilo to geometriu celého stretu. Iránske plavidlá budovali box. Teraz bola jeho predná hrana posunutá a americká loď vkladala svoj predok do švu. Zhora to posádka Seahawku videla lepšie než ktokoľvek iný. 5-členný vzorec už nebol čistý. Zadná dvojica zo severu sa stále približovala, ale konvergovala k obrazu, ktorý sa už zmenil. Ich načasovanie meškalo. Rozostupy boli nesprávne. Vedúce plavidlo už nebolo v strede. Pravobočný čln bol príliš široko. Ľavobočný tlakový čln si musel vybrať, či agresívne pritiahne, alebo riskuje, že zostane izolovaný na vlastnej strane línie. Toto zaváhanie ho stálo iniciatívu. Torpédoborec pridal výkon. Nie dramatický šprint, nie prudké zrýchlenie, len dosť energie na to, aby si každý iránsky veliteľ musel v reálnom čase prepočítať rýchlosť priblíženia. Americká loď už nebola pevný objekt v strede šachovnice. Menila šachovnicu, kým sa ju druhá strana ešte pokúšala čítať. Vrtuľník spravil nižší prelet, široko mimo priamej osy, aby mal všetky člny na plnom videozázname. Jeho výzva prišla znova na otvorených frekvenciách, tentoraz tvrdšie. Iránske vojenské plavidlá, zasahujete do zákonného tranzitu americkej vojnovej lode. Vaše konanie je nebezpečné. Okamžite prerušte manéver. Tentoraz sa niečo vrátilo. Nie formálna odpoveď, nie čistá námorná komunikácia, len útržky prekrývajúcich sa hlasov a krátke príkazy, ktoré si navzájom vstupovali do prenosu. Taký zmätok disciplinovaná zostava nevydáva, pokiaľ plán nezačína zlyhávať. Vedúce iránske plavidlo sa pokúsilo získať iniciatívu späť. Znova prudko zrýchlilo dovnútra, predok narážal do vln, ako by sa snažilo pretnúť predný sektor torpédoborca skôr, než sa šéf otvorí viac. Lenže torpédoborec už bol za rozhodujúcim bodom. Jemný obrad, pridaná rýchlosť a elektronický tlak prinútili iránsky čln do zlého uhla. Príliš agresívny na udržanie zostavy, príliš zaviazaný na čistý ústup, príliš vystavený na to, aby ďalej diktoval tempo. Vedúci kontakt izolovaný. Hlásenie z CIC zaznelo pokojne, takmer ako poznámka o počasí. Americké taktické lietadlo nad priestorom sa priblížilo viac. Stále neklesalo do útoku, stále nehrozilo, ale bolo dosť nízko a dosť blízko, aby sa stalo súčasťou horizontu iránskych posádok. Vizuálny efekt mal význam. To, čo z iránskej strany vyzeralo ako torpédoborec vtlačený do koridoru, zrazu vyzeralo inak. Vojnová loď držala líniu, vrtuľník bol nad ňou, prichádzala podpora pevného krídla, ďalšia americká hladinová loď sa posúvala zozadu a každý pohyb sa zaznamenával z 3 domén naraz. Potom pobrežie stíchlo. Prvýkrát od objavenia odpaľovacích zariadení zmizlo správanie pripomínajúce radarovú podporu zamerania. Žiadny tvrdý zámok, žiadne ďalšie osvetlenie. Elektronická odpoveď torpédoborca buď skomplikovala obraz pre zameranie, alebo niekoho na pobreží presvedčila, že okno sa zatvára príliš rýchlo. Tak či tak, odpaľovacie zariadenia už neudávali rytmus. Udával ho torpédoborec. Pravobočný iránsky bočný čln potom urobil chybu, ktorá tlak definitívne zlomila. V snahe zachovať box zatočil dovnútra príliš neskoro a príliš ostro, prekrížil vizuálnu líniu vedúceho člna a na okamih stlačil presne ten priestor, ktorý mala zostava udržať otvorený. Zhora to bolo jasné. Z mostíka to stačilo. Prekážajú si navzájom. Presne o to americkému námorníctvu išlo. Nie o hrdinskú výmenu palby, nie o filmový výbuch, ale o taktické rozpadnutie. O moment, v ktorom disciplinovaný tlak prinúti koordinovaný balík obťažovania skolabovať pod vlastnou zložitosťou. Torpédoborec prešiel medzerou. Stopu mal tvrdšiu, predok stabilný. Žiadne sirény, žiadne varovné výstrely, len oceľ, výkon a presné načasovanie. Ako prvý sa zlomil vedúci
ďalší iránsky čln. Jeho predok sa odklonil o niekoľko stupňov a potom ešte viac. Už neútočil na šev. Unikal dôsledkom toho, že ho minul. O pár sekúnd sa pravobočný čln znova rozšíril a opustil uhol, ktorý takmer 20 minút budoval. Ľavobočné plavidlo znížilo rýchlosť. Dva severné člny, ktoré prichádzali do stretu príliš neskoro, prestali tlačiť a prešli do voľnej podpory. Už netvorili druhú vrstvu zovretia. Box zmizol. Americké taktické lietadlo sa následne posunulo nad priestor práve natoľko, aby ho videl každý člen posádky na iránskych palubách. Žiadne odpálenie zbraní, žiadne svetlice, žiadne divadlo. Iba prítomnosť podložená očividným dosahom. V tom bola nemilosrdnosť situácie. Nie v ničení, ale v odhalení. Iránske člny boli úplne viditeľné, úplne sledované, elektronicky narušené, pozične prekonané na vode, sledované zo vzduchu a už nedokázali vynútiť jediné americké rozhodnutie. To, čo malo byť výzvou, sa zmenilo na živú ukážku stratenej iniciatívy. Jeden po druhom začali prvé odklony. Nie dramatické, nie priznané, ale neprehliadnutelné. Najprv sa odpojil vedúci čln, potom pravobočný bočný kontakt. Následne sa ostatné plavidlá začali stáčať po ústupovej línii späť na sever smerom k iránskym vodám. Celý čas pod americkým dohľadom. Krátko potom bolo jasné, že výzva sa skončila. Nie preto, že by voda bola prázdna. Nie preto, že nebezpečenstvo úplne zmizlo. Skončila sa preto, že iniciatíva bola preč. 5 iránskych rýchlych útočných člnov bolo stále na radare. Stále sa pohybovali a stále boli dosť blízko na to, aby na nich záležalo. Lenže tvar zmizol. Box, ktorý sa v Hormuzskom prielive budoval takmer 20 minút, sa rozpadol na voľnú, nerovnomernú ústupovú líniu smerom na sever. Žiadne čisté oblúky, žiadny koordinovaný tlak, žiadny ďalší pokus stlačiť priestor torpédoborca. V CIC bol rozdiel okamžite viditeľný. Vedúci kontakt zväčšuje vzdialenosť. Pravobočný kontakt sa odvracia. Zadná dvojica už neuzatvára priestor. Kapitán stal na mostíku, pozeral dopredu a vydal rozkaz, ktorý mal väčší význam než akékoľvek hlásenie o hrozbe, než akýkoľvek zbraňový postoj, než akákoľvek demonštrácia sily. Obnoviť tranzitný profil. Takto americké námorníctvo uzatvára slučku. Nie oslavou, ale pokračovaním. Torpédoborec nezačal bezhlavo prenasledovať. Nepreháňal reakciu. Držal zákonný kurz cez Hormuz. Sivý trup, stabilná stopa, rytmus lode sa vracal k tomu, ktorý mala pred prvým iránskym kontaktom. Odkaz bol neprehliadnutelný. Tranzit nebol zlomený. Koridor nebol odovzdaný. Tlak zlyhal. Nad nimi Seahawk zostal na stanovišti dosť dlho na to, aby potvrdil, že ústup je skutočný. Z výšky posádka sledovala iránske člny, ako sa pri návrate k severnej strane prielivu rozťahujú ďalej od seba. Vedúce plavidlo, ktoré odštartovalo prvý agresívny prechod cez trasu, teraz išlo pomalšie a bez jasného cieľa okrem odchodu. Pravobočný bočný čln, ktorý sa predtým pokúšal pritlačiť torpédoborec do zužujúceho sa švu, bol už tak ďaleko, že nijako neovplyvňoval americké rozhodnutia. Zadná dvojica už nebola druhou vlnou. Bola iba svedkom plánu, ktorý dorazil neskoro. Kamery vrtuľníka zostali uzamknuté na všetkom. Každý obrat, každá zmena rýchlosti, každý neúspešný pokus znovu sa usporiadať. Už to nebolo len sledovanie. Bol to záznam. Vnútri torpédoborca tým elektronického boja pokračoval v zbere, až kým posledné užitočné emisie nezanikli v bežnom rušení prielivu. Hladinové vyhľadávacie impulzy z iránskych člnov boli slabšie, menej pravidelné a menej účelné. Skoršia koordinačná prevádzka zmizla. Zostávali len rozbité útržky nízkej istoty. Zvuk jednotiek, ktoré ustupujú zo stretu, nad ktorým už nemajú kontrolu. Potom prišlo posledné potvrdenie z pobrežia. Aktivita raketových odpaľovacích zariadení už nie je pozorovaná. Hlásenie prešlo CIC potichu. Nebol potlesk. Nebolo viditeľné uvoľnenie napätia, len prikývnutia, poznámky, časové značky a návrat námornej procedúry, ktorá po najostrejších chvíľach vždy robí to isté. Mení nebezpečenstvo na dokumentáciu. Americké taktické lietadlo nad priestorom začalo rozširovať okruh. Nie preto, že by jeho prítomnosť nič neznamenala, ale práve preto, že splnila účel. Nemuselo strieľať, klesať do útoku ani agresívne pózovať. Stačilo, že bolo prítomné. Z iránskych palúb pod ním sa význam nedal prehliadnuť. To, čo začalo ako roj proti jednej lodi, sa skončilo pod pohľadom celej americkej odpovednej siete. Hladina, vzduch, elektronika a právny záznam. Všetko sa spojilo bez straty disciplíny. To zlomilo stret. Nie hluk,
nie hnev. Systémy, načasovanie a pokoj. Na letovú palubu sa ako prvý vrátil Seahawk. Vrtuľník dosadol na zadnú časť lode s tou známou kontrolovanou tvrdosťou, ktorú námorní piloti dokážu urobiť rutinnou. Palubné týmy sa okamžite pohli, zabezpečili stroj a premenili pohyb späť na poriadok. Torpédoborec pod nimi nikdy neprestal ísť. Držal svoje miesto v tranzite, kryl formáciu a pokračoval, ako by posledné minúty boli len ďalším riadkom v služobnom denníku. Svojím spôsobom nimi aj boli. A práve to robilo celý moment ťažším, nie ľahším. To, čo sa v to ráno stalo v Hormuzskom prielive, nebolo výnimočné podľa hollywoodských pravidiel. Žiadna raketová výmena, žiadne explózie, žiadne horiace vraky na mori. Podľa skutočných námorných pravidiel to však bolo oveľa vážnejšie. Živá skúška nervov, geometrie, kontroly eskalácie a námornej prevahy v jednej z najúžších a politicky najcitlivejších vodných ciest sveta. Irán sa pokúsil tvarovať vodu. Americké námorníctvo namiesto toho vytvarovalo výsledok. Najbližší iránsky čln bol už viac než 11 kilometrov od zadného sektora torpédoborca a vzdialenosť sa ďalej zväčšovala. Ostatné plavidlá ho nasledovali v nerovnom ústupe, stále viditeľné na radare, ale už bez nebezpečného postoja. Obchodná doprava pokračovala v južných pruhoch. Horizont sa úplne rozjasnil. Ranné svetlo umývalo prieliv rovnakou pokojnou farbou, akú mal predtým, než sa prvý kontakt rozbehol. Rozdiel poznali iba záznamy. A záznamy poznali všetko. Ignorované výzvy, zbiehajúce sa azimuty, pohyb odpaľovacích zariadení na pobreží, radarové správanie, rozkaz na narušenie, rozpad iránskej zostavy, prvý odklon, ústup. Každá sekunda bola uložená, označená časom a pripravená pre velenie, pre hodnotenie flotily, pre spravodajskú analýzu, pre každého, kto bude potrebovať presný dôkaz o tom, ako sa stretnutie vyvíjalo. Možno práve to bola najtvrdšia časť celej udalosti. Nikdy nešlo iba o odtlačenie 5 člnov. Išlo o rozobratie výzvy na jej základné časti a o ukázanie v reálnom čase, že americké námorníctvo dokáže vstúpiť do Hormuzského prielivu, absorbovať koordinovaný tlak, odhaliť každú vrstvu za ním a pokračovať bez toho, aby stratilo jediný meter kontroly. Žiadne prejavy, žiadne chvastanie. Len torpédoborec, ktorý sa posúval cez spornú vodu, zatiaľ čo člny vyslané na jeho zastrašenie ustupovali späť k pobrežiu. Keď CIC označilo iránske kontakty ako ustupujúce, hrozbový postoj sa začal uvoľňovať po stupňoch. Nie do normálu. Ešte nie. Ale dosť na to, aby sa loď vrátila k svojej hlavnej úlohe. Kapitán sa ešte raz pozrel cez prieliv, potom sa mierne otočil k týmu na mostíku. Držte ju stabilne. A presne to urobili. Pretože Irán si myslel, že v Hormuze zatláča americkú vojnovú loď do kúta. V skutočnosti americkému námorníctvu poskytol ideálnu príležitosť ukázať, ako vyzerá skutočná kontrola mora.